Máme tu ďalší Game Vision. Čaute, mám meno Jakub a ja vás vítam u ďalšieho dielu Game Vision. Dneska tu nie som sám, sme tu až 4 dokopy. A sme tu 4 pretože dneska nejdeme robiť iba nejaký podcast, nejdeme rozberať žiadnu tému. Dneska ideme započať éru kvízov v tejto relácii. No a z dnešných 3 súťažiacich máme tu Ľubka. Zdravím. Máme tu Mišku. Ahojte. A máme tu Adamka. Ahojte. Mňa už poznáte. Adamka už poznáte, o Ľubkovi a o Miške sa teraz trošičku dozviete a nejdem chodiť okolo horúcej kaše, že sa to tak hovorí. Ľubko, čo ty a hry? Hrávam už dlho, strašne dlho. Na hodiny to je koľko? Ber to tak, že asi tak 10 hodín denne. A nejaké obľúbené? Tak u mňa, ja som začínal vždycky, ale vždycky sa k tomu vráti, že to je vodko. CS-ko som prestal, to už mi prestal tak dlho a teraz Rainbow aktuálne, Rainbow Six Siege. A Adamka som sa pýtal v prvom dieli Game Vision, čo je taká tvoja srdcovečka tvojho mládí, by som sa chcel opýtať aj teba. No, u mňa asi fakt to CS-ko. Ja som na ňom vyrastal de facto od základnej. Miška, ahoj. Čo ty a hry? Ja som hrávala často, ale teraz som sa po dlhšej dobe vrátila ku hrám s tým, že sme začali hrávať my dvaja spolu. Také naše srdcovky sú Overwatch a Rainbow Six Siege. Ale čo som hrávala predtým, možno to je také stereotypné, ale to bol hlavne Sims a Minecraft. A tiež ja mám rada hlavne príbehovky. Napríklad? Napríklad Detroit, to som dostala ako darček. Detroit Become Human, hej? Hej. Takže skôr také klikacie, hej? Niečo ako na ten štýl, že to je rozhodnutia a toto. Taký viac menej. Hrávala som rôzne hry, ale menej často hrávam strieľačky, teda až teraz začínam hrávať. Tak to sú naši 3 súťažiaci, my sa pomaličky presunieme na kvíz, ale predtým niekto musí začať výberom nejakej tej otázočky. Čiže by som každého z vás poprosil, ja si nastavím na telefóne random generátor čísel a poprosím, aby mi každý povedal jedno číslo od 1 do 10. Začneme asi pri Adamkovi, lebo je najďalej odo mňa. Dobre, tak ja dám 7, lebo 7 je šťastné číslo. Aha, Miška? Ja dávam 4. A Ľubko? 10. 10, dobre. Aby ste videli aj vy na kameru, možno to budete trošku slabšie vidieť. Náhodné číslo je 8 a 8 je najbližšie pri 7, čiže otázkou začína Adamko. Vy už vidíte teraz na vašich obrazovkách túto mapu náhodných bodov od 10 do 50 a náhodných kategórií. Pod každým číslom sa nachádza nejaká otázočka. Po prípade sa tam môže nachádzať tzv. Bonus, ktorý pripočíta určitému hráčovi, určitému súťažiacemu počet bodov, ktorý tam je nastavený. Alebo sa tam môže pod jedným z tých políčok skrývať tzv. Game Over. A keď získate tento game over, tak sa vám naopak tie body odčítajú. Čiže fakt úplne pod hociakým okienkom sa môže nachádzať game over. Na to si musíte dávať pozor, lebo pokiaľ si vy práve vyberiete to okienko, vám sa odčítajú tie body. Čiže hľadáte bonus a hľadáte správne odpovede. A budeme mať 10 kategórií, toto je prvých 5. A začína Adamko a ja vám budem pripočítavať a odpočítavať body. Myslím si, že teda môžeme začať tento úžasný kvíz s týmito 3 súťažiacami, Ľubkom, Miškou a Adamkom. No a nechám asi slovo Adamkovi, ktorý si ako prvý vyberie jednu z týchto tém. Tak je mi čest začínať ako prvý a keďže som už ostrelný veterán Counter-Strike z pilotného dielu, tak si vyberiem Counter-Strike za 30.
Taký príklad. Counter-Strike za 30. Poďme na to. Poďme na prvú otázku Counter-Strike za 30. Ešte som zabudol povedať, ak ste si všimli, v strede je taký čarovný strieborný zvonček. Môžeš po ňom ťuknúť ako prvý. Alebo si môže každý jeden z vás ťuknúť, lebo kto prvý ťukne po tom zvončeku, môže odpovedať. A pokiaľ odpoviete správne, tak vám tie body pripočítam. Pokiaľ nesprávne, body odpočítam. A samozrejme, kto prvý ťukne, tak vyberá ďalšiu otázku z rôznej témy, z tých rôznych tém, ktoré sú tam. Čiže ideme Counter-Strike za 30. Počas čítania otázky už môžete kto skôr. Jasné? Okay. Poďme. Counter-Strike za 30. Koľko flashbangov si môžeš zakúpiť naraz? Adamko bol prvý? 2 a správna odpoveď je... Správna odpoveď je 2. Výborné, takže Adamkovi pripočítame 30 bodov. Adamko vyberá teda ďalšiu otázku. Tak sa trošku presunieme z Counter-Strike niekde preč. Poďme si skúsiť herné postavičky za 10. Herné postavičky za 10. Ako sa volá modrý ješko z hier od štúdia Sega? Myška. Sonic. Správna odpoveď je Sonic. Áno, Myška si pripočíta prvých svojich 10 bodíkov. Ja som ju nestiel dočítať normálne. Myška, vyberáš ďalšiu otázku. Dáme si štáty a miesta za 30. No pekne. Štáty a miesta za 30 a je tu bonus. Máme tu prvý bonus. Koľko si Myška pripočíta bodov? Získavaš 30 bodov na konto. Myška získava ďalších 30 bodov, čiže už sú vyrovnaní. Myška predbehla Adama. Ľubko, musíš sa trošku viacej zapájať do hry, ináč akože nechcem ti už hovoriť. Musíš sa trošičku viacej zapájať do tejto hry. Celkom ma to baví, iba vyklikávať. Myška, vyberáš... Ty máš tu najľahšiu prácu. Či... Áno, ja to mám najľahšie. Ja ešte ani odpovedať nemusím, vidíte. Myška, vyberáš ďalšiu otázku. Vyberáme starú školu. Za 40. Stará škola za 40. Z ktorej krajiny pochádza postava Pac-Mana? Správna odpoveď je Japonsko. Ľubo si pripočítava prvých 40 bodov na svoje konto a vyberáš otázku. Tak ja by som dal štáty a mesta za 10. Štáty a miesta za 10. No poďme na to. V ktorom štáte sa odohráva hra Assassin's Creed Syndicate? Londýn. To je štát? No, Londýn. Anglicko, áno, je to miesto, uznáme mu to. Je Londýn niekde teda v Anglicku, ako odpovedal presné miesto konkrétne, ja by som mu to uznal. Uznáme to trošku, máme 10 bodíkov. Ľubko, vyberáš ďalšiu otázku. Ja by som dal zase štáty a miesta za 40. Štáty a miesta za 40. To je moja slabina, hotovo. Ktorá hra z roku 2018 sa odohráva v Česku? Adam? Kingdom Come? Celý názov? Ja nepoznám celý názov. Ale áno, je to Kingdom Come Deliverance, uznáme mu to. 40 bodov pre Adama. Adam vyberá ďalšiu otázku. Teraz ste ma pekne naštvali, takže si dáme Counter-Strike opäť za... Dajme ľahšie za 20. Dáme za 20. Counter-Strike za 20. Poďme na to. Ako sa volajú dve proti sebe idúce strany v hre? Miška? To som nemala robiť. No, sú to teroristi a... A? Sú to vojaci, nie? Teroristi áno, ale vojaci... Vojaci nie... Miška bude odpovedať, nemôžeš, bohužiaľ. Áno, viem, že by si chcel strašne moc, ale Miške musíme odčítať body, pokiaľ nám neodpovie do 10 sekúnd, ako sa volá tá druhá strana. A neraďte mu, neraďte. No, teroristi a... Koniec. Netušíš? Netuším. Sú to teroristi a counterteroristi. Takže Miška, boli to teroristi a counterteroristi, odrátavame ti 20 bodíkov. A vyberáš si teda ďalšiu otázku, máš tu česť. Keďže si prvá neuhádla, môžeš odpovedať na nejakú inú otázku, ktorú možno bude... Roky za 20. Roky Balboa, hej? No dobre. Roky za 20. Vyšiel v roku 2016 Zaklinač 3 divoký hon? Nie. Vyšiel v roku 2015.
Áno, vyšiel v roku 2015. Presne som to odpovedal. Druhé mi dajte korunku na hlavu, už ani nemusia hrať, hotovo. Výborne, Adam si pripisuje ďalších 20 bodíkov. Vyberáš ďalšiu otázku, Adam. No dobre, tak si dajme starú školu, i keď ja nie som stará škola moc, ale dajme si za 30. Stará škola za 30. Bonus! Máme bonus! Bonus pre Adamka získava koľko bodov? 30 bodov. Adamko si pripočítal. Adamko už prešiel hranicu 100. Takže vyberá ďalšiu otázku. Vyberám ďalšiu, tak si dáme opäť starú školu, alebo chcem otázku za 20. Stará škola za 20. Pripravte sa, štartujeme. Ako sa volá fialový dráčik, ktorého hry vychádzali na prvý PlayStation? Ticho v miestnosti. Tak to nič. To je za 20 minút, čo by malo byť ľahšie. To je za 20. Vie niekto z vás? Neviem, netuším. Vôbec. Netuší vôbec nikto? Netuším. Netušíte? Dobre, takže v tomto kole nebudeme odoberať bohužiaľ nikomu. Správna odpoveď je Spyro. Tak, to by som Ak poznáte fialového dráčika Spyra, vychádzali hry zároveň s Crashom Bandicootom, bol tam aj taký fialový dráčik, ktorý sa volal Spyro. Viem, že tam bol nejaký dráčik, ale neviem, ako sa volal. Ja viem, ako vyzeral, ale neviem ani tiež vôbec. Meno vôbec nevadí, neodoberáme nikomu, ani nepričítame nikomu body. Tým pádom vyberám znova, no? Adamko vyberá znova, keďže bol naposledy. No. Pozerám, že herné postavičky, tam ešte nejako veľa ich je, tých možností, tak dajme si herné postavičky za 40. Herné postavičky za 40. Poďme na to. Koľko hrateľných postav je v Tekken 7? Odchýlka je 5 postav. Ľubo sa na mňa pozrel, ale hádajte, lebo zase sa nikomu. To bude možno čistý typ. No veď práve, ale zase bude minus. No ale niekto odpovedal. Idem skúsiť. No. 21. 21. A je to 52. Ja nehrám Tekkena, ja neviem, akože vôbec netuším ani vizuálne, ani nejak. Ani vizuálne, takže Adamkovi bohužiaľ musíme odrátať 40 bodov. Vieš, ako risk je zisk takedy, takže... Áno. Čo hovorím? Povedať, že ja by som to tiež netrafil, lebo ja som išiel tak 41. No ale akože zase vieš, pri takejto typu otázky, chápeš, keď si tak typíš, keď približne vieš, tak možno ti to niekedy proste sadne tá otázka. Bohužiaľ Adamkovi nesadla. Znova Adamko, lebo čuchol. Dobre, poďme si vylepšiť skóre. Counter-Strike za 10. Counter-Strike za 10. Aký bol najvyšší dosiahnuteľný rang v Counter-Strike Global Offensive? Sa nestiel dočítať. Global Elite. Á, je to Global Elite. Global Elite. The Global Elite. To mi dúfam uznáš. Áno, uznáme Global Elite. Adamko, 10 bodov, odpovedáš správne, ideš na ďalšiu otázku. Dajme si roky za 30. Roky za 30 máme tu. V ktorom roku vyšla hra Destiny 2 odchýlka sú 2 roky? No, môžem vám poradiť, tá hra nie je až taká stará. Som rád, že si nemáš kota. Akože... Máčko je ľubo, dávaj, snaž sa. No, odpovedajte niekto. Je to podľa mňa je to pomerne jednoduché. Je to v tom rozmedzi, vám môžem poradiť od roku 2010 do 2020. Odchýlku máte 2 roky, takže ako už len tým Miška. 2014 a odpoveď je 2017. Miška je prvýkrát v mínuse a Miška si vyberá. Ale neviem robiť challenge. Miška, vyberáš. Štáty a miesta za 50. Štáty a miesta za 50. Ktorá hra sa odohrá vo fiktívnom údolí na Slovensku? V Karpátoch. Kto bol teraz prvý, lebo neviem. Z režie. Ľubo? Far Cry Primal. Je to Far Cry Primal. Stalo ti to za to? Fakt ti to stalo za to? Je to za 50 bodov, stalo to za to. Ja tam ešte bodku na tom proste vyrazenú teraz. Ľubo, vyberáš. Tak ja by som dal
štáty a miesta za 20. Štáty a miesta za 20. Ktorým mestom sa inšpiroval GTA Vice City? Miami. Je to Miami. Výborne. Lebo si pripomína ďalších 20 bodov a vyberá ďalšiu otázku. Ale to je jediné, čo si nepamätám. Nech sa páči. Nech sa páči, nám sa to páči. Tak ja by som dal roky za 10. Roky za 10. Zase Balboa. V ktorom roku pristala na Xbox 360 hra Halo 3? Odchýlka sú 3 roky. 2010. 2010, je to 2007, odchýlka tam je. Čiže Adam si pripočítava. Je to strašne stará platforma. Nie platforma, ale konzola. Čiže je to tak vyšlo, že rozmedzie tých 2006 až 2012 fungovalo. No Halo 3 bola vlastne, myslím si, že launch. To je staré. Bol pri launchi konzoli Xbox 360. Ale keď som to nebral. A i keď 360 som mal, ale ja som tam hrával hry ako, neviem či poznáte Gears of War 2 a také Gears of War, tá séria tam bežala alebo také. No Adamko, vyberaj si. Začal s tými 50-kami, tak si myslím, že môžeme pokračovať. Counter-Strike za 50, nech sa páči. Counter-Strike za 50. Koľko nábojov je v jednom zásobníku zbrane M4A1S? Odchýlka je 5 nábojov. Ľubo? 25, správna odpoveď je 20, čiže je tam tá odchýlka. Adam si v poriadku? Pohode to. A Ľubo si pripisuje 50 bodov. Ľubo vyberá ďalšiu otázku. Vidíš, že sa bál Counter-Strike a pozri sa, čo sa stalo. Ináč, aby som upozornil aj súťažiacich, stále tam niekde číha Game Over, takže na to pozor. A teraz kúkaj, hej, ja dám to bude isto Counter-Strike stará škola za 10, hej. A isto to tam je. Stará škola za 10. Vyšla hra Super Mario Bros. Pre konzolu Nintendo Entertainment System, skrátke NES. Podľa mňa nie. Nestratil si veľa bodov. Nestratil si, stratil 10 bodov. Ľubo, vyberáš. Tak dajme herné postavičky za 50. Herné postavičky za 50. Ako sa volal Crash Bandicoot predtým, než dostal svoje ikonické meno? Takzvaný prototyp. Predtým sa nejako volal podľa niečoho. A je to za 50. Ja som si o tom minulý týždeň čítal. No. Trošku zavrtaj v tej hlavičke. Takže vie niekto? Vôbec. Dobre, bol to Willy the Wombat. Jako? Jak? Cože? Willy the Wombat. Crash Bandicoot sa mal v rannej fázi volať Willy. Ešte sa tak nevolá. Ešte sa tak nevolá. Zmenili ho na Bandicoota, ináč to mal byť Wombat, ale ako je to Bandicoot. Odpovedá Ľubo. Čo? Vyberá Ľubo. Teda vyberá. Vyberá Ľubo. Nie, to vie akože. Tak stará škola za 50. Game over! To, Ľubko, môžeš ísť znova. Game over. Čo myslíš, koľko bodov sa ti odráta? Tých pade. 20 bodov. 20 bodov, to nezbieraš takto úzko. Odrátame 20 bodov, čiže má 140. Máš možnosť vyberať. Máme tu už iba posledných 5 otázok z tohto a potom už tam game over nebude, ale bude v ďalších 5 kategóriách. Ale aby sme to trošku spestrili, pokiaľ v ďalších 5 kategóriách neodpoviete ani jeden na otázku, tak sa odrátajú tie bodíky všetkým. V druhom kole, áno? V druhom kole. V ďalších 5 kategóriách, ktoré sú trošičku ťažšie. Môžete pokračovať. Ľubo vyberá otázku. Counter-Strike za 40. Counter-Strike za 40. Koľko pištolí je v Counter-Strike? Adamko bol prvý. Môžem si to prepočítať? Máš na odpoveď takých 5 sekúnd. Raz, 2, 3, 4, 7. 5, 7. Správna odpoveď je 10. Trošku som sklamaný, že táto otázka mi nesadla. Pištolky za 40, no Pištolky za 40, nevyšli, to už no. bude moja nočná mora. Už tu máme iba 20, 30 herné postavičky a roky za 40, za 50. Roky mi moc nejdú, ani kde by sa mi nikdy nešli, takže si dáme herné postavičky za 30. Herné postavičky za 30. Klikám teraz. Ktorá postava v sérii Mortal Kombat využíva moc blesku?
ste hrali niekedy Mortal Kombat, je tam jedna taká postavička. Vie niekto? Nie? No, takže išlo o postavu Raidena. Ja neviem, kto je. Nikdy som to nehral. Škoda. Dobre, tak poďme, ani jedna kategória moc nesadla. A tak dajme tie roky za 40. Roky za 40. V ktorom roku prišiel na trh do Európy prvý PlayStation? Odchýlka sú 2 roky. PlayStation 1. 12 seconds later. No, dúfam, že v tomto prípade bude zisk. Dáme tomu 1997. 1997, odpoveď je 95, čiže áno, Adamko získava 40 bodov. Až tak dávno už. Adamko, 20-50. 20-50, dajme 20 za. 20 herné postavičky za 20. Pripraviť sa ideme. Aké písmeno má na svojej čiapke Super Mario? Je to písmeno M, ľubo si pripočíta. Reflexy. Ďalšie, no a už tu máme posledné roky za 50. Game over. Dobre. Ja to nechcem tam... Game over už tam nebude. Čo by sme iné dali? No neviem, no. Ktorá hra v roku 2018 získala ocenenie hra roku? Miška? Ja som sa povedal Detroit, ale asi to nebolo. V roku 2018. Už si stlačila. Už nemá šancu, akože sa vrátiš. Detroit, musím ťa sklamať, nie je to Detroit, je to hra God of War. Dobre, takže losujeme znova. Číselka poprosím. Adamko. Nech začne ten, ktorý má najviac bodov. Tak, Ľubko. 6. Adam. 2. Miška. 6, 2, 8 a generujeme číselko. Máme tu 5. Čiže 6 povedal Ľubko. Čiže Ľubo začína nové kategórie a máme tu šport, MOBA, hudba, Battle Royale a herné spoločnosti. V športe môžete očakávať športové hry. V MOBE môžete čakať Massive Online Battle Areny, čiže niečo League of Legends, Dota a takto. V hudbe môžete očakávať hudbu z videohier, poprípade nejaké spolupráce. Ak ste teda počúvate hudbu, čo dúfam, že asi áno, a zachytili ste niečo. Battle Royale, tam sa asi nemusím pri tom zastavovať. A herné spoločnosti, tam sa asi tiež nebudem musieť pri tom zastavovať. Čiže Ľubo začína svoj výber. Máme tam znova 1 game over a 2 bonusy a pokiaľ neodpovie nikto, odrátávajú sa teraz body všetky. No tak to ti hovorím. Rovnaký počet. No teraz povieme takto. 10, 20, 30, 40 a 50 to je rýchlosť, už. Ja by som povedal, že tú hudbu hlavne vynechávame. Môžeš začať, Ľubko. Ja by som dal herné spoločnosti za 10, ideme tu. Herné spoločnosti za 10. A máme tu game over! Yes! Ľubo! Ľubo! Zahral si, no. To som zvedal, koľko ti odpočítajú, no. Ale chápeš to, v 2 tých kvízoch trafím 2-krát ten game over. Máš tu čest, vidíš to. To je proste... Koľko ti odrátame bodov? Ja tipujem 80, je to druhé kolo, to bude 80. 100? No pozrieme sa, koľko odrátávame bodov. Odrátávame 40 bodov. To nič. Iba 40 bodov. To nič. To on taký dá BR, že naspäť, nie? No poďme. Ja by som dal herné spoločnosti za 30. Herné spoločnosti za 30. Ktorá spoločnosť stojí za hrami ako napríklad StarCraft, Diablo alebo Overwatch? Blizzard. Je to Blizzard Entertainment, uznávame. Ľubo si pripočítala 30 bodov. Ja som si pomaly čítam, ale mne sa čo asi prečítať tie hry. Dobre. Ľubo vyberá znova. Ľubo. Ale nie, dáme MOBu za 20. MOBA za 20. Ktorá z hier nepatrí do skupiny MOBA? Smite? Dobre, Ľubo odpoveda Smite, League of Legends, Paragon alebo Minecraft? Minecraft? Nie, Paragon. No čo si povedal? No počkaj, takže je iba jednu odpoveď. Paragon by som dal. Paragon? Je to Minecraft. Ešte si sa opravil.
Paragon je 3D MOBA hra. Tá je z tej inej akože perspektívy, nie je to tak zhora, ale vidíš zápas. Ja som mal buď pade na pade, hej, že buď jedno alebo druhé, lebo Paragon nepoznám. Na Paragone pracoval, myslím, že Epic Games predtým, než začali robiť na Fortnite. Takže Paragon je ako taký, tiež taký budovateľský. Začal skôr a potom pokračoval Smite a ďalšie hry toho typu. No, Ľubko, vyberáš znova. Tak ideme taký Battle Royale za 10. Battle Royale za 10. Ako sa volá populárna Battle Royale videohra, za ktorou stojí Respawn Entertainment a EA? PUBG? Či? Je to Apex Legends. Adamko sa smeje, myslím, že vedel. PUBG Respawn, no PUBG EA nemá, to už tam bolo také, že to už viem na 100%, že PUBG EA nemá. To hej. PUBG sú za po dvakrát, takže ako... No. EA som si predstavil športovú hru. EA. Ale to by musel byť EA Sports zase, no. Ale... Takže... Tak fajn, hodbu sme povedali, že preskočíme. MOBA za? 10. MOBA za 10. Ktorá MOBA hra je od spoločnosti Valve? Dota 2. Dota 2... Je od Valve? Áno, je od Valve, ale akože Dota, iba tak, celkovo Dota, ale môžem uznať, áno, uznáme to, je to ako Dota, ale Dota 2 je jeden z tých dielov. Áno, no však Dota, akože myslel som Dotu, akože Dotu sám o sebe nepoznám, akože čistú. Viem, že na Steam je Dota 2, ale neviem, či tam je. Adamko, vyberáš. Konečne niekto zmenil pri vyberaní. Kvalifikovaný v tomto, takže dajme si šport za 10. Šport za 10. Ako sa po novom nazýva futbalová hra od spoločnosti EA? Už sa nevolá FIFA, volá sa inak, nedávno vyšiel nový diel. Nie, PES robí iná spoločnosť. Teraz je... Odpovieme, neodpovieme. Ja viem, musím sa obetovať, čak, či 10 sekúnd? Obetuj sa, ja som sa obetoval teraz. Dobre, možno to skomolím, ale je to, viem, že tam je EA a teraz neviem, či FC alebo FNIS. Tvoja odpoveď je teda? Potrebujeme jednoznačne... FN alebo FC 2024. No to je akože diel, ale normálne bez toho dielu. EA FC alebo FN. EA FC alebo FN. Tak FC či FN? Vyber si jednu. Teraz, čo povieš teraz? FC. Je to EA Sports FC, uznáme mu to, ako povedal FC, uznáme mu to, tak mu to uznáme. 120 bodov. No, akože je tam ešte to Sports, ale áno, je to EA FC, áno. Dobre, Adam, vyberáš znova. No tak skúsme hudbu za 10. Hudba za 10. Že game over? Nie. Ktorá skupina zložila pieseň pre Assassin's Creed Mirage? Teraz nedávno vyšla Assassin's Creed Mirage a jedna skupina hudobná zložila pieseň úvodnú. Napríklad Imagine Dragons zložili pre Starfield a pre Assassin's Creed Mirage tiež zložila jedna taká celkom známa skupina. Dal som to za 10 bodov, lebo mi to prišlo, že by ste to mohli vedieť, lebo tú pieseň som už počul aj v rádiu, myslím, takže... Obetuj sa. Si narovnako ťa. Vieme, nevieme. Nechceš sa ty obetovať? Už je dávno po limite, daj na. Tak, ideme po limite. Ide o skupinu One Republic. Kokos, ja som aj chcel povedať One Republic. Ale som sa bál. Ja som chcel buď One Republic alebo One Direction, ale vedel som, že na začiatku je One. Adam, keďže si vyberal otázku, tak vyberáš znova, keďže si to ty. Ideme sa zbaviť tej hudby? Nie, to bude rýchlo zase minus. Ale potom ich môžeme asi nazbierať na ostatných. Si si istý? Som si istý. Dajme hudbu za 20. Hudba za 20. Bonus! Je tam bonus. Je to bonus. Adamko získava 20 bodov a je vo vedení. Vyberáš si niekto sa obetuje ďalej? No možno, ale počkať, možno bude bonus hudba za 50. Alebo za 40, alebo za 30. No, dajme, poďme na to, dajme Battle Royale za 20. Battle Royale za 20. Je Call of Duty Warzone Battle Royale hra? Je. To je otázka. Je? Áno? Podľa mňa hej. Áno je. Ľubo si pripočítava 20 bodíkov. Lebo veď to je taká
bol veľký boom, keď to prišlo. No. To všetci hrali. Len ja nie, lebo mne to neťahol počítač, ale... Vyberáš. Ježiš, zase ja. Herné spoločnosti za 20. Herné spoločnosti za 20. Ktorá spoločnosť stojí za titulmi ako napríklad Rayman, Assassin's Creed a Far Cry? Ťažká otázka. Tak vidíš tie hry, nie? Akože vy keď si to prečítate rýchlejšie, tak môžete odpovedať. Ja to mám Red Bull v sebe. Ubisoft. Je to Ubisoft. Ubisoft proste. Pripočítame Ľubovi 20 bodov. Ľubo, odpovedáš. Teda hádaš, teda vyberáš. Všetko ostatné je hádať. No. Takže šport za 20. Šport za 20. Koľko existuje doteraz vydaných hier zo série Evian? Odchýlka sú 2 diely. Keď si zoberiete, že to vychádza skoro každý rok. Viem, že začali nejaké 2013, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 22, 23, 11. Koľko tých hier? 12, že 24, 12. Máš odchýlku to, že? Dajme 12. 12? Je to 21? Prosím! A aké iné hry ešte? No oni začali, myslím, že už v roku 2003. Nie. Áno. Adamko, vyberáš. No dobre, tak poďme si dať Battle Royale za 30. Battle Royale za 30. Ako sa volá hra, ktorá najviac zasiahla režim Battle Royale? Ty si bol. No, H1Z1. H1Z1? Áno. Je to Player Unknown's Battleground. PUBG dal najväčší boom. PUBG A nedalo H1Z1 najväčší boom? Nie. PUBG bolo to, keď vyšlo PUBG. Vlastne tam boli milióny. Tak, tam boli obrovské počty ľudí. Tam aj všetci, čo hrávali pôvodné hry a bolo nejaké načítanie, tak tam boli všetci na PUBG. Moja chyba. No, môžeš si to napraviť. Dobre, tak dajme šport za 30. Šport za 30. Vyšla hra NHL 24 v roku 2023. To je také chyták trošičku. Ešte raz si nad tým porozmýšľajte. NHL 24 v roku 2023. Áno, nie. Adam? Pada na pada. No, akože tie predošlé NHL-ky, alebo aj FIFA vychádzali vždycky rok dopredu a môže to byť chyták. Ale ja si myslím, že je to 2023, lebo oni vždycky rok dopredu dávajú každého, či dám áno. Čiže áno? Áno. Áno, a dokonca vyšla ešte teraz v oktobri nedávno. No. Takže... Lebo FIFA, NHL, neviem, či aj rôzne ešte iné UFC alebo NBA, tak tiež vychádzajú každý ten nový titul rok dopredu. Alebo pol roka dopredu, akože pred tým rokom, ako novým, čo je. Miška, ja mám priestor. Miška, dobre, tak Miška, vyber si otázku, máš tomu už iba za 40, za 50, za 30. Už moc toho nemáš na výber, tie malé odpovedali už chalani. Herné spoločnosti za 40. Pripravte sa, pozor. Bandai Namco je americká spoločnosť, áno alebo nie? Nie. Nie, je japonská. Neviem, čo je za spoločnosť. No je to herná spoločnosť. To bol čistý tým, ale chcel som si to zbierať. Adamko? Zase sme na Miška, poď vyber si. No Miško, tak si vyber ty. MOBA za 30. Ako? MOBA za 30. MOBA za 30. Ako sa volá najväčší e-športový event v hre League of Legends? Môžem vám poradiť, akurát prebieha tento event. Worlds. A je to Worlds. Skrátka, áno, je to ako World Championship. Takže idem ja, nie opäť? Áno, áno. No dobre. Tak šport za 40. Šport za 40. Bonus! Dobre, aký mám šance na ten bonus? Získava 40 bodov. Dobre, Adamko vyberá. No, tak dajme si... A jakú pyramídu ste urobili? MOBA za 40. MOBA za 40. Funguje hra Dota 2 na engine Source 2, áno alebo nie? Áno. Áno, od roku 2015. Výborne, Miška sa približuje do plusových bodov. Miška vyberá. A stále som v minuse. A to nevadí, už teraz môžeš ísť do plusu. Ale otázky, čo sú, tak budeš v pluse, keď to dáš. Alebo aspoň áno. Ešte ich môžeš dobehnúť, keď to budeš vedieť. Môžeš, no. Battle Royale za 40. Battle Royale za 40. Existuje Battle Royale režim v hre Global Offensive.
Kto bol teraz prvý? Netuším, kto bol teraz prvý. Ľubo bol prvý. Zase mi klepli v prsa. Ľubo? Hej, je tam. Ako sa volá? Vieš mi povedať? Neviem, ale viem, že som mu to jediná väčšinou posledná. Áno, je tam a ide o Danger Zone. Ľubo. Herné spoločnosti zapadajú. Ktorá herná spoločnosť bola nedávno odkúpená Microsoftom? Ľubo? Blizzard. Blizzard? Blizzard som to nie. Lebo veď Overwatch teraz patrí pod Microsoft. No áno, ale iba Blizzard. No a jedno Call of Duty a tak, či bude Activision alebo nejaké. Ono sa nejako tá spoločnosť, akože ideš, môžem ti povedať, ideš dobrým smerom, ale nie je to iba Blizzard čisto. Je tam ešte nejaká prípona, je tam predtým niečo. On sa tá spoločnosť, oni vlastne kúpili viacej. No, ten Group, ako sa volá. Tak Group neviem, ale viem, že do toho patril práve Blizzard, lebo Microsoft obnovil práve Overwatch 2. Aj to Diablo rozbili 4 a to je taká nová. A si hovoril Call of Duty je pod... Activision. No, tak... Aká je tvoja finálna odpoveď? Neviem, ja by som mal ten Blizzard, ale... Toto je len časť, Je to Activision Blizzard. Tá spoločnosť sa volá Activision a potom odkúpili Blizzard, Activision Blizzard. Čiže neviem, uznáme mu to, neuznáme mu to? Dnes si uznali EA, nemal som Sports a FC, hej, takže ja by som to uznal. Ako hovoril aj... Uznáme mu to teda 240 bodov, 220 minus 30 bodov. Ľubo, vyberáš. Už tam toho nemáte moc. No. Tak by som dal Battle Royale za 50. Battle Royale za 50. Obsahovala hra Fortnite od začiatku Battle Royale režim? Miška? Nie, neobsahoval! Čo? Presne tak. Na začiatku bol Fortnite iba ten Save the World vlastne a 2 mesiace alebo 3 mesiace na to pridali Battle Royale režim, lebo vtedy v tom období sa chytilo PUBG. Že PUBG bolo platené a Fortnite mali na to asety, tak urobili tu Battle Royale. Urobili z toho aj Battle Royale vlastne. Už nie si v minuse? Ja som Miška, odpovedáš. Teda hádaš. za 50. Ešte raz, hudba za 50. Ako sa volá fiktívna K-pop skupina z hry League of Legends v zložení Akali, Ahri, Kaiza, Evelyn a Serafin? Jako? K-pop skupina, fiktívna. Z hry League of Legends. Mali strašne veľa pesničiek a určite tie pesničky ste už niekedy počuli. A tá skupina je zostavená, lebo tých K-pop skupín je viac. Od Riot Games. Nie. Ja som vedel, že Ale možno bude vedieť. Netuším. Vidíš, sklada sa iba z prevažných dievčat. Ak neodpoviete teraz do 10 sekúnd, odratáme 50 bodov všetky. Tak počkaj, on prehral, ako ma poviem, Ale neťukol vo zvončeku. No nie, ja že prehral som, čiže férovo musím odpovedať. No. Ale absolútne nepoznám žiadne fiktívne skejty a Tú rôzne podľa mňa tú skupinu poznáš, len nevieš, že akože možno vieš, že sú K-pop, ale nevieš, ako sa volá. V tomto teraz momente. Ja som v tomto štáte. Akože určite ich poznáte, ale neviete názov. Aj Miška myslím, že by ju poznala eventuálne. Už niekedy ste počuli pesničky. Nevieš, Adam? Netuším. Adamovi teda odoberám body, ale kebyže vám poviem pár pesničiek, napríklad More, Popstars, Tak fajn, tak alebo niečo také. Žiako? To sú názvy pesničiek. názov. Odpovedie KDA sa volá skupina. Adam už vie, Adam sa už... Ja som. Už vieš? Už viem. Už vieš. Takže skupina sa volala KDA. Už mi to dá, čo mi to hovorí, áno. Ale Lubko, teraz sa môžeš tyčiť, nech sa páči. No, ale Adamko vyberá. Ty Ja vyberáš. vyberám. Šport za 50. Mne to bolo Poď jasné. za A čo 50. si mali vyberať? Ktorá herná spoločnosť stojí za hrami NBA? Oni majú vždycky takú príponu na konci. Vy ste mohli vedieť, keď si povieš názov tej hry. Taká rada.
v názve, keď vydávajú tie hry, tak v názve to tam je. Ale nemohol som to tam dať, lebo by to bolo úplne jednoduché. Ja som to videl už veľakrát akože na Steam, ale neviem si teraz spomenúť. Častokrát to bolo aj na EA-ku, veď v akcii, proste, že z nich si to zobereš. Na EA-ku? Veď na EA, čo majú ten portál. Je to, mám ja aj Battlefield. Ako na Origine. No, tam to možno bolo tiež, ale nie som si istý. Viete? Vôbec. Daj všetkým. Tak odratáme bohužiaľ body všetkým. Miške, zase mi... Isto, keď to ukážeš, tak sa chytím za hlavu a to ti sľubujem. Normálne, že sa tak budem... Ja som chcel povedať 2K. Lebo máte NBA 2K. 4K som chcel povedať, ale jedno z toho. Viem, že to mali v názve, že 2K a neviem, či... Už tu máte iba posledné 3 otázky. Najbližšie je Ľubo. Adam? Hudba za 30. Hudba za 30. Koľko piesní zložila skupina Imagine Dragons v spolupráci s Riot Games? Tie pesničky ste už počuli. Koľko ich je? Je tam odchýlka? Nie. Pretože ich je celkom málo. 5? 2. Ja som chcel 3 povedať. Riot Games. Enemy nebolo z Riot Games. Áno. Enemy, však Arcane League of Legends je Riot Games. Čiže... Nedal som, že z League of Legends, ale z Riot Games, lebo cisto bolo Enemy a bolo Warriors. To boli 2. A vyberáš. Vyber si. Že môžeš si vybrať, no jediné, čo je ostalo. Hudba za 50, už nie. Ja i MOBA. Moba zapade už tam nie. MOBA zapade. Koľko hrateľných postav sa nachádza v League of Legends? Odchýlka je 30. Tých postav je strašne moc. Preto je odchýlka 30. 90. Myslím, to 60. Som tak 70. Je ich 165. V tej hre je 165 postav. Ale akože pravda, keď som si povedal som si postavy, tak takto som scrolloval asi 10 minút. A po update ich je teraz 165, naposledy prišla Briar. Jungler Briar. Hudba za 40 je vaša posledná otázka a to je, v ktorej hre sa odohráva príbeh z piesne Fallen Kingdom od Captaina Sparkles. 12 seconds later. Ja si to dám ten minus. Tá pieseň sa volá Fallen Kingdom. Naspieval ju Captain Sparkles, teda ju vydal a mne ide o hru. Tak ja si skúsim, ale však keď tam je Kingdom, tak to bude niečo s tým, tak si myslím, že Kingdom Come Deliverance. Takže Kingdom Come bola tvoja odpoveď. Asi áno. Náš produkčný Marian plače. Pekná trapára na záver tohto dielu. Minecraft. Prosím! Čo? A Captain Sparkle? To je tá blbosť, čo tam furt vyhráva, či čo? Ak ste videli paródiu, Fallen Kingdom je paródia na Viva la Vida. Adamko má teda 80 bodov a skončili sme, čiže našim výhercom je Ľubo so 190 bodmi. Gratulujeme ti, Ľubo. Ďakujem aj vám, diváci, že ste si pozreli tento diel. Určite nám zanechajte v komentároch nejaký feedback a zanechajte taktiež odber a like. Takže ďakujem ešte raz, ďakujem Adamovi. Ďakujem aj tebe, Jakubko. Ďakujem Miške, že tu bola s nami a ďakujem aj Ľubovi. Díky. A majte sa teda, diváci, ešte raz. S Bohom! S Bohom buď, lipová liška, židia mojho verná družka na zbojníckom poli.